Ahojte všetci, tuto som chcel natočiť tento veľký vrtuľník. Nemám až taký veľký telefón, musím sa priblížiť. Takto jedna vrtuľa, takto druhá vrtuľa, takto asi je to najlepšie urobiť. Že sa posuniem. Ale určite je pekný. Nehovorím, že nie, ale je pekný. Tuto máme postavička, oheň a vlasy tej postavičky. To som včera poskladal. Iba som vám to chcel natočiť, takže ma pochopte a ďakujem. Ma pochopíte. Určite niečo za to dostanem. A je to takéto pekné a krásne. Je to pekné a krásne. Aj toto je krásne. A to je tak asi... Čakajte, tu posuniem. To je tak asi všetko, čo som chcel natočiť dneska. Takže už asi budem končiť, takže ahojte.